Tak okrem tohto turné s alkoholom je to samozrejme vydanie nášho DVDčka, ktoré sa volá Konfliktológia 1990 až 2008. No a to je ešte na dlhšiu debatu asi o tomto DVDčku. Samozrejme koncertujeme ako každý rok non-stop. Pomaličky, možno tento rok stihneme aj 1000. koncert odohrať. A teda hlavne to DVDčko pred mesiacom, ako sme pokrstili, tak je, robíme aj reklamu na toto DVDčko. To je asi najväčšia novinka naša. Tak vlastne otec je Ota Hereš z Alkoholu vlastne, áno. Je DVDčka. Predtým sa urobil ešte nejaký nový videoklip s kamarátmi, áno, z Arzénu, spoločný. Áno. Tak ten asi budete vidieť. Urobil sa videoklip na skladbu Janičko Janko, je to skladba kapely Arzén. A vlastne sme urobili takú nejakú našu špeciálnu symbiózu. To znamená, že my hráme určité party v tej skladbe v našom prevedení, Arzén zase vo svojom prevedení a natočili sme spoločný videoklip. Hlavne tomu DVD, s tým bolo strašne veľa práce, strašne veľa strihania, všetkého možného. V podstate tam sa použilo veľa materiálu, ktorý je starší. Či už klipy, zábery, amatérske zábery z rôznych starých koncertov, v podstate aj nových. A hlavne sú tam všelijaké také klipústky. Pikošky, kde sme všetci strašne navalení. No povedal by som to jemne, že sú to humorné situácie. Áno. Rôzne humorné situácie. Koncertné humorné situácie. Sú aj takéto gixy, je tam aj dokument, sú tam všetci bývalí členovia kapely, ktorí učonkovali za tých 18 rokov v konflikte. Ten materiál je veľmi rozsiahly, naozaj to DVDčko je nadúpané a vlastne okrem toho, že sú tam videoklipy oficiálne, ktoré vyšli, tak je tam záznam koncertu na Topfeste 2007, ano. Potom sú tam gixy, ktoré sme už spomínali, rozhovory. Bonusové videá, rozhovory s jednotlivými členmi, je tam dokument, takže je na čo sa pozerať. Plus audio CD vlastne. Áno, a to je taký ako bonus, že vlastne toto DVDčko, tento DVD set obsahuje okrem toho DVD nosiča aj audio CD, kde je vlastne ešte záznam koncertu, zvukový záznam live in Topfest 2007. Takže s tým bolo strašne veľa práce a kým sa to všetko urobilo, tak v podstate vyše roka a pol sme pracovali s tým, no zbierali staré materiály, takže. A nová doska v podstate teraz je čas na to, aby sme začali pracovať na nejakých nových skladbách, sú nejaké motívy, určité. Áno, už pomaly na tom pracujeme. Máme ešte čas, lebo my vydávame len každé 4 roky jeden album, takže. Áno, je tam ešte chvíľu čas, ešte jeden rok je tam v pohode. Áno, proste my to skore nestihneme.